Ježiš Kristus žije. Autor kanálu Milan Kviek. Pán prichádza, si pripravený? Potom to som pozeral a uvidel som veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka stáli pred trónom a pred baránkom. Oblečení boli do bieleho rúcha, v rukách mali palmové ratolesti a mohutným hlasom volali: Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. Ja som Abdullah, ten, ktorý nasleduje imáma al-Mahdího, nasledovník konfederácie Ahmeda, nasledovník Šimona Petra, nástupca proroka Muhammada, nasledovník Ježiša Krista. Som pravý pápež a legitímny. Som dôkazom pre kresťanskú komunitu. Som synom moslimov cez svojho otca a synom kresťanov a židov cez svoju matku. Som synom východu cez svojho otca a synom západu cez svoju matku. Som ako Zulkarnain, ktorý má jeden roh na východe a jeden na západe, a som dedičom všetkého, čo leží medzi nimi. Ja som múdrejší než akýkoľvek falošný pápež a som určený menom a vôľou prorokov. Moje meno je spomenuté v proroctve Izaiáša o spravodlivom služobníkovi, ktorý uvidí svoje potomstvo a predĺží svoje dni, a vôľa Pána sa bude dariť v jeho ruke.